Čaute ľudia, takže zdravím vás z Jesus pochodu v Prahe, tešíme sa, práve sme na Hračanskom námestí, je 16:00 a začíname, tu sa schádzajú ľudia, takže extrémne sa tešíme, veľmi bude to úplne úžasné, teraz budú chvály, slovo, prvá zastávka, takže let's go! Je šťastný jeho hlas, jak veľký je náš Bůh. Mé srdce zpívá, jak veľký je náš Bůh. Budeme zatratení. We will die. We will go to hell. Ale povedal aj toto. But he says this one as Ja well. som cesta, I am the road. pravda, I am the truth. aj život. And I am the life. Amen. Amen. Halleluja. Hallelujah. Už sme skončili túto s chválami slovom a teraz celý zástup sa zhromažďuje a pôjdeme ďalej na ďalšiu zastávku. Je to cool, je nás tu dosť, tamto stoja policajti, čakajú a stadiaľ sa vlastne pôjde dolu na Klárov, takže mega sa teším, je to skvelé, vďaka Bohu. Tak momentálne ľudia prichádzame na prvú zastávku, respektíve druhú, ako sa to vezme, Klárov. Veľký zástup ide a tešíme sa, už tu sú chvály, worship, úplne mega. Wow, krásne, ľudia sú v nálade, skandujú Ježiš, Ježiš je Pán, tlieskajú, tešia sa, úžasné, úžasné. Ty mi dávaš sílu, nic se mi nemůže tobě, slepé oči uvidí a pevnosti se zrodí. Boží vírou, Boží a mocnou, nic se mi nemůže. A jako členové pražského sboru Open Church jsme strašně rádi za to, že jste a my můžeme být součástí Jesus pochodu a vy jste součástí Jesus pochodu, protože Ježíš je Pán. Amen. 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 On vyvedl izraelské lid z Egypta, on vyvedl nás z našeho duchovního Egypta a my budeme mu vzdávat chválu dál. A když to prezident neslyší na hradě, I wondered if the King of Kings can hear the way you are shouting in heaven. tak jako přemýšlím, jestli to vůbec slyší náš král. Can somebody shout that name loud and clear? Tak pojďme to zakřičet. Jeho trůn bude na věky stát, on má všechno vládu a moc, náš Pán, on je králu král. Ježíš, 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 Jesus, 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 Ježíš tě miluje, Ježíš tě miluje, Ježíš tě miluje. Pozrite sa ľudia, tu za mnou, po celom moste, kresťania, ktorí milujú Pána Ježiša. Wow, je to úžasné. Fakt krásne vidieť toľko ľudí pokope, ktorí veria v Ježiša práve tu v Českej republike. Takže tešíme sa extrémne. Wow. Už sa teraz dávam blížime ku Staromestskému námestiu, už sme veľmi blízko stageu a Dáv je úplne nadšený, hovorí nahlas meno Ježíša, ľudia sa pozerajú, fotia si, otáčajú sa, čudujú sa, čo toto je, lebo myslím si, že v Prahe takéto veci často nevidia, takže úžasné, Ježíš je Pán. Po dlouhých letech v Praze na Staroměstském náměstí vidíme mocný lid, který se nestydí za svého krále. Amen. Amen. Amen.
A už sme na Staromáku a je to úžasné. Tuto za chvíľu začne program a ľudia sú nielen vpredu, ale aj tu vzadu. Tuto, takže úplně úžasné, čo na to povieš? Skvělá atmosféra, neprší, dobrý počko. Mega, tešíme sa, topka, začíná program 18:30 za chvíľu. Staroměstské náměstí, pojďte s námi! For reform in the church, he was burnt at the stake. Protože hlásal evangelium a protože chtěl, aby církev udělala reformu, tak byl zabit, byl upálen. His last words still echo today. Jeho poslední slova byly: Seek the truth. Hledejte pravdu. Listen to the truth. Poslouchejte pravdu. Learn the truth. Pamatujte si pravdu. Love the truth. Milujte pravdu. Speak the truth. Mluvte pravdu. Hold the truth. Držte se pravdy. Defend the truth. Braňte a chraňte pravdu. Until death. Dokud nezemřete. Dnes. It must bow at the name of Jesus. To musí padnout ve jménu We are going Ježíš. to pray My se budeme modlit for you to be healed pro tebe, today. aby si byl uzdraven. Amen. Amen. If you need a miracle today, Jestli ty potřebuješ dnes if you zázrak, need healing in your mind or in your body jestli today, potřebuješ uzdravení ve svým mysli nebo ve I svým want to těle, pray for you. já se chci modlit pro And there tebe. are other pastors here that will pray for you. A je tady vícero pastorů, kterou si budeme modlit za Lift tebe. up your hand if you need a miracle. Zvedni ruku, jestli potřebuješ zázrak. Even if you're a tourist, a Dokonce, passerby, jestli jsi I see turista nebo hands, jenom I see hands procházíš. all over this Já vidím place. vaše ruce, já vidím ty ruce po celým Let's pray náměstí. right now. Pojďme se modlit právě teď. Before, how do you A feel jak ti now? bylo předtím, jak ti je teď? Mě bylo předtím špatně, já jsem měla chronickou bronchitidu a při každém nadýchnutí mi bylo na průduškách. She has a pain inside her lungs, and it was after disease, it was hard to breathe, and after every time she breathes, she starts like, coughing. And how do you feel now? Jak se cítíš teď? Výborně, skvěle, děkuji Ježíši. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Praise God. A Boží milost přináší na tohle město. And for this city, Ve jménu Ježíše Krista. in the name of Jesus. Ve jménu Ježíše Krista. In the name of My to Jesus. uvolňujeme a rozvozem právě teď ve jménu Ježíše Krista. Release it in the name of Jesus. Pravda, kterou kázal Jan Hus, The truth what was preaching by Jan Hus. bude znova slyšet po celém našem národě. All of our nation will hear it again. Ve jménu Ježíše Krista. In the name of Jesus. Amen. Amen. From generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you. For you Pochod je za nami a krátke také zhrnutie tej celej akcie. Som extrémne nadšená, že také niečo sa mohlo diať v Česku. Už vlastne 3. ročník. Ďakujeme vám za vašu podporu, za každého jedného z vás, ktorí ste prišli. Tí, ktorí ste nestihli prísť, tak nebojte sa, veríme, že táto akcia bude každý rok, takže sledujte naše sociálne siete Jesus Pochod na Instagrame, TikToku alebo náš web www.jesuspochod.com. Pravdepodobne to opäť bude v auguste, začiatku augusta, v podstate ten prvý víkend, ale určite vám dáme vedieť, keby sa niečo zmenilo. A extrémne ďakujem každému jednému človeku z každého jedného týmu, či už z technického, každému dobrovoľníkovi, catering, hudobníci, moderátori a všetci proste prekladatelia, kazatelia.
Pastori, ďakujem vám všetkým, pretože bez vás by tento pochod nebol a spoločne sme v jednote vyrazili a ukázali sme ľuďom tú dobrú správu, Božiu lásku, to, čo Pán Ježiš pre nich urobil. Takže ďakujem Bohu za každému jednému z vás a teším sa na ďalší ročník. Vidíme sa na budúce a ja to všetko ešte spracovávam, strebávam. Aj médiá vlastne napísali, dali report, že sme tam boli, čo sa veľmi tešíme, sme vďační. Sice tam napísali podľa mňa jednu nepravdivú informáciu, že tam boli desítky ľudí a nás bolo teda o mnoho viac, čo už ste mohli vidieť na tých videách, koľko nás bolo. Takže posúďte sami, ale ďakujeme, že takým nejakým spôsobom sa to promuje a tešíme sa, že sa to dostáva stále viac a viac ľuďom. Dokonca na pár sekúnd sme boli aj v hlavných správach na Nové. Wow, glory to God, takže nech sa ďalej šíri Božie kráľovstvo v Česku a nech ľudia vidia, že aj v Česku je kopec kresťanov a stále ich bude viac. Česko bude spasené, Europe shall be safe, Prague shall be safe a vidíme sa na budúce. Majte sa krásne. Pa, pa.